Ahojte všetci, je 23. decembra večer a ja som sa vybral do mesta trošku premýšľať nad témou, že o čom sú vlastne pre mňa Vianoce tento rok. A vlastne ja chcem na začiatok všetkých pozdraviť, aj tých mojich priateľov, ktorí sú ateisti alebo ino veriaci ako ja, inak veriaci ako ja. Tak by som vám chcel povedať, že vám prajem príjemné sviatky, čohokoľvek, čo slavíte, slnovratu, rodiny alebo konzumu, čokoľvek to je. A prajem vám naozaj príjemné sviatky, ale toto video nie je pre vás. Tým pádom toto video je možno pre ľudí, ktorí veria rovnako ako ja a zamýšľajú sa nad kresťanstvom a nad tým, o čom my tvrdíme, teda, že Vianoce sú. Tak som sa vybral hľadať to, či to je naozaj o Kristovi a o Mesiášovi a pozrite, našiel som stromček. Krásny, veľký košický stromček, ale všimnite si, že nikde pod ním nie je ani zmienka o Mesiášovi. A ten stromček, vedel by som vám rozprávať o tom, že odkiaľ pochádza. Je to taká naša tradícia ešte z pôvodného náboženstva. Pozrite sa, tu hrajú 4 muzikanti a nepoznám túto koledu, ale toto je tuším refrén Ježišku miláčku, tak myslím, že Ježiško miláčik nie je tá biblická postava, alebo ten Boh, ktorého my veríme. A keď sa pôjdem pozrieť ďalej, spolu s vami, povedzte, tak prejdem cez košické trhy, veľmi krásne trhy, kde sa stretávajú Košičania, aby si dali nejaký punč, alebo medovinu, alebo nakúpili možno posledné darčeky, pozrite. Tu nás sa páni vytešujú, už ich asi nevidno. A tam sú v objati po punči, lebo punč zbližuje. Alkohol má také nejaké účinky priateľské. No bol som sa pozrieť na primátorský punč. Tuto. Primátorský punč, ale ani zmienka o Kristovi. Nebol tam žiadny Mesiáš. Ani pán primátor, odpustite pán primátor, ale nebol tam žiadny Mesiáš. A bol som sa pozrieť na klobásy, bol som sa pozrieť na pečené gaštany, bol som sa pozrieť na všelijaké vínne sklípky a darčeky a zvončeky a ozdoby, ale nikde tam som nevidel ani zmienku o Mesiášovi. No ale to nie je len o tom, že som ukazoval všade okolo seba, ale premýšľam nad tým, že ak by som zo svojho života dal preč v ten deň alebo na tento sviatok, ktorý je pôvodne sviatkom slnovratu, dal preč všetky tie ozdoby, stromček, atmosféru, rodinu, darčeky, obetné dary pod stromom, rodinu, už som to spomenul. Dal by som preč všetko, rozprávky, koledy, všetko. Koľko skutočností, čo by mi ostalo, koľko toho Kristovi by mi v ten deň zostalo. No to je smutné pre mňa, keď to zistujem vlastne, že tam ostane 10-15 minút a možno nejaké vedomie v pozadí mojej hlavy, v úzadí mojej hlavy, že Ježiš sa ten narodil. A zistujem, že v skutočnosti to nie je o Ježišovi Kristovi. Aj keď hovoríme, že toto všetko, čo je okolo nás, rodina, darčeky, stromček, je sekundárne, tá atmosféra, v skutočnosti sa bojím toho, aby to nebolo veľmi primárne. Aby tá atmosféra a to všetko naozaj nezatienili toho prichádzajúceho Krista. To je niečo, kde ja premýšľam nad sebou a možno, že vás trošku to aj tak bodá ako mňa. Takže vám prajem tento rok trochu iné Vianoce a možno viac hĺbky a viac Krista v centre. Takže oslávte príchod Krista. Majte sa pekne.